očekával, takže teď už to bude snad v pohodě. Dnes to je tak kombinovaný den, bych řekl, od začátku, kdy jsme se teda sešli v Mejnech, před Mejnama, za Mejnama a teď v rámci Dne architektury jsme měli připravenou cyklojízdu, která byla úspěšně nahrazena něčím jiným. Teď můžeme tady přivítat, nebo rád tady přivítám Benjamina Brádňanského z N/A ateliéru bratislavského, slovenského, takže zahraniční host. Jelikož řešíme periferie, tak stále architekti řeší periferie zájmu. Dneska jsem zjistil, že periferie zájmu neexistuje, že to je všechno tento dění. Takže já předám už slovo Benjaminovi, který nejenom, že je architekt, učí na vysoké škole, nebo učil, je vedoucí ateliéru, teď je asistent na, jak je to u vás, Vysoká škola výtvarných umení v Bratislave, katedra architektury, takže to je nejenom zručný praktik, ale vynikající teoretik a určitě vám osvětlí, že architektura se netváří tak, jak si myslíte, že se tváří, a že to je úplně něco jiného, že tomu nerozumíte jako já. A tak já už jenom předám slovo. Bude tady hodně slajdů, takže prosím. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Takže toto je celý náš ateliér, ja a Vito. A pracujeme v Bratislave, ale vždy na nejaké väčšie projekty sa spájame s inými ateliérmi, s ktorými vyvíjame nejaké stratégie na to, ako navrhovať. Konkrétne dnes večer by som začal takými projektami, ktoré nazývame, alebo sú v takom šuflíku suburbánne stratégie, teda ako pracovať s niečím, čo je na okraji mesta, ako pracovať so zabudnutými plochami, opustenými plochami, nerozvinutými plochami alebo zle rozvinutými plochami. Toto konkrétne bude projekt, ktorý to bola súťaž pri letisku v Bratislave. Toto je to miesto označené X-kom a robili sme to ešte s ateliérom z Bratislavy a s ateliérom Johna Busha z Holandska. To je nejaká základná analýza mesta, čo sa kde nachádza. Je vidieť, že smerom vlastne na okraj tie veľkosti tých písmen aj hustota tých písmen sa zmenšuje, to je pochopiteľné a jednalo sa o pozemok, ktorý bol poľom v blízkosti takého toho klasického shopping centra, kde sú big boxy, veľké škatule a obrovské nezmyselné parkoviská nahádzané bez ľadu a skladu. Naša úloha bola vyrovnať sa s tým, to zadanie súťaže bolo pomerne striktné. Bolo to tam tak nakúskované, ako to vidíte vľavo na tom obrázku, v každom tom jednom príslušnom poli mala vzniknúť nejaká funkcia. Problém bol, že tá funkcia, ktorá tam mala byť, obsadzovala len asi 20% z toho poľa. To znamená, že mala tam stať budova a zvyšok má byť zeleň. A v podstate je to dôsledok toho asi, čo na začiatku minulého storočia architekti vymysleli, že prišli na to, že mestské centrá v tom 19. storočí, alebo mesta v 19. storočí boli príliš husté, nehygienické, ľudia boli natlačení v uzavretých mestských blokoch, chýbala tam zeleň, mnoho rodín žilo v jednom byte, na jednej chodbe, nemali svetlo a nemali hygienu a architekti, teraz môžeme to stelesniť alebo spredmetniť na Corbusiera, tak hovorili, že ideálne mesto je taká tá žiarace mesto, to znamená veľké domy uprostred nekonečnej zelene, kde z jedného domu do druhého je veľká vzdialenosť, kde sa ľudia môžu prechádzať a kde vlastne nedochádza k takým hygienickým konfrontačným situáciám, málo svetla, málo zelene, málo vzduchu. Dôsledok toho je to napríklad aj to, čo vidíme na našich sídliskách, ale aj na vašich pravdepodobne a na našich suburbiách, že to sú veľké budovy, ktoré sú rozhádzané v zelení, ale tá zeleň sa nespráva tak, ako si ju architekti predstavovali, že sa bude správať. Nie je to úžasný park, alebo teda aspoň z našich skúseností, ale je to zabudnutá, nikým neužívaná alebo zle využívateľná zeleň. A presne takto teda malo vyzerať aj táto štvrť, podobne ako tieto ostatné. Veľký big box, nejaké parkovisko a medzi tým nejaký fľak zelene, ktorý nikto nevie použiť na nič. Nedá sa tam nič zmysluplné robiť, je to proste len nejaká vizuálna zeleň. A
my v rámci tej suburbanej stratégie sme rozmýšľali nad tým, že ako sa vlastne vyrovnať s takýmto plýtvaním s krajinou, že staviame riedko a ako stavať husto, ale zároveň sa nedostať do takých problémov, aké boli v 19. storočí. Takže to, čo sme si vymysleli a to, čo nám umožňoval ten program, bolo skoncentrovať architektúru, skoncentrovať tú masu, ktorú vyžadoval investor na 3 miesta a vytvoriť ako keby 3 štruktúry, ktoré budú mesta, ktoré budú simulovať mestskú štruktúru, budú husté, ale dostatočne hygienické a medzi tým vlastne nám vznikne množstvo zelene, ale nebude to taká odpadová zeleň, ktorá je dobrá akurát tak na to, že sa na ňu pozeráme z okna, ale bude to zeleň, ktorá sa dá využiť. Napríklad konkrétny normálny park, v ktorom sa dá prechádzať, biofarma, maličké zoo, ihriska, športoviska, jazero s vychádzkami. Toto sú len ilustrácie, že čo všetko by sa do tej zelene mohlo zmestiť, keby sa reálne narábalo s architektúrou ako s mestotvornou vecou, nie ako s programom, ktorý vyplýtva krajinu. A toto bol potom náš návrh vlastne. Oproti tomu klasickému bigboxovému mestu a klasickému nejakému administratívnemu mestu, ktoré je rozplazené do krajiny, tak toto je vlastne zhustené a medzi tým vzniká park, ktorý sa dá využívať. Není sú to takéto malé fliačiky, ale proste je to veľký kus. A pritom je to presne to, čo investor požadoval a zachránili sme, neviem koľko, nepočítali sme to, ale odhadujem tak 30% toho pozemku na rozumné využitie ďalšie. Toto je administratívna zóna, ktorá by mohla vyzerať nejak takto. Simuluje štruktúru rastlého mesta, to, čo sa vlastne všetkým ľuďom páči, to prečo chodíme do centra miest, kde sú vlastne staré domy, ktoré sa zdánlivo nepodriadujú žiadnemu prísnemu poriadku, ale sú na seba nadviazané v rôznych uhloch podľa toho, v akom čase a v akej parcelácii vznikali. Takže toto vlastne simuluje takú rastlú štruktúru mestskú a vyvoláva to také tie nostalgické, príjemné pocity. To sú potom pohľady, ako by to vyzeralo. Toto je bigboxová krajina, to, čo väčšinou končí ako obrovské škatule rozhádzané po poli, tak vlastne my sme tie bigboxy zgrupili k sebe a parkovanie sme dali popod. A toto vedľa na ľavej strane by bol shopping, ktorý by mal na sebe administratívne veže a tým vlastne zase pohľadovo by bol priateľnejší a príjemnejší, pretože boli by tam normálne okná a nebol by to taký ten shopping s hluchou fasádou. Vlastne je to shopping oblepený administratívou. Takže je schovaný a na pohľad príjemnejší. To bol jeden projekt, kde vlastne sme sa vyrovnávali s tou suburbánnou rozriedenosťou, koncentrovaním dovnútra. A potom sme vyvíjali ešte jeden projekt znova s ateliérom Good Good na objednávku holandského inštitútu Berlage v rámci projektu City Vision, kde sa spracovávala ako keby budúcnosť pre niekoľko európskych miest a spracovalo to 10 rôznych tímov z celej Európy. A spracovali sa mesta ako Košice, Bordeaux, Plzeň, Mechelen a ostatné si nespomeniem momentálne. My sme mali na našom programe Bordeaux a Košice a technika zlyhala. Bude to chvíľu trvať. Takže naša úloha bola vyrovnať sa s takými brownfieldami, to znamená štvrťami, ktoré zostali po nejakých industriálnych väčšinou alebo aj administratívnych opustených objektoch. Ja sa ospravedlňujem, môj počítač má nejaký problém. Mrzí ma, že sa to prejavilo zrovna teraz. Dúfal som, že to nebude. Takže ja ho musím vypnúť a zapnúť asi. Medzi tým jsme také vidět, že ty problémy nastávají ve všech končinách Evropy. Už u jakýchkoliv projektů, i sebe banálnějších.
Nahrajeme to když tak na flešku. Čiže treba počítač, ako si chceš. Takže my to vyřešíme během chvilky. Ja budem zatiaľ hovoriť o tom projekte. V podstate to bolo pomerne zaujímavé, pretože vyzeralo to, že to bude mať reálny priemer, že naozaj, lebo zúčastnili sa na tom aj starostovia Košíc, Mechelen, Bordeaux, Plzne, všetci sa stretli spolu v Rotterdame na veľkom stretnutí a vyzeralo to, že tam je politická vôľa, že konečne sa to nejakým spôsobom bude hýbať, že tá suburbia nebude vydaná na pospas investorom a na pospas takým tým záujmom, ako pracovať s architektúrou len z hľadiska ceny a ekonómie, ale že je nejaká vôľa robiť to tak, aby mesto vyzeralo tak, ako má vyzerať. A to znamená, aby bolo príjemné na život, aby fungovalo, aby sa v ňom dobre bývalo a nebude zbytočne konzumovať krajinu, nebude ju pohlcovať, nebude sa rozťahovať do dĺžky a do šírky. Ale nakoniec sa takmer vo všetkých mestách tento projekt narazil na takú tú vlnu, keď sa vymeniajú starostovia. To znamená, že on začal s nejakými starostami, potom boli voľby, prišli noví starostovia a tí mali úplne iné politické a finančné priority, takže nič z toho sa myslím nepodarilo presadiť, čo bola škoda. My sme sa zamerali na to, ako hovorím, v tom prvom projekte sme ukazovali koncentráciu dovnútra, v tomto druhom projekte sme rozmýšľali o tom, že čo vlastne robí mestom príjemným a čo vlastne robí mestom a ako sa vyvarovať takým tým nekonečným zeleným pásom a nepríjemným zbytkovým parkom, ktoré vznikajú práve pri takýchto big boxoch a okrajových zeleniach. A naše riešenie bolo niečo, čo sme nazvali Potemkinová dedina. Určite poznáte všetci ten výraz. Ide vlastne o vytvorenie kulisy, ktorá nahrádza realitu. Ale keď sme si to študovali, že ako to vlastne ten Potemkin robil, tak to bolo ani nie, že nebolo tak pejoratívne myslené, že je to kulisa, ktorá len nahrádza realitu, ale bolo to skôr myslené, že je to kulisa, ktorá nahrádza realitu a zároveň ukazuje možnosti toho miesta. A nám sa to páčilo v tom, že áno, to je presne to, čo potrebujeme, ukázať, ako by tá realita mohla vyzerať. A vyvinuli sme taký systém, ktorý by suploval aj v takýchto periférnych častiach, kde je veľmi malá hustota, kde investori nemajú až tak záujem stavať na husto. Taký systém, ktorý by umožňoval stavať na husto. To znamená, že stavalo by sa iba pozdĺž komunikácií a vždy po obvode nejakej štvrte. Keď nám to tu zase pôjde, tak vám ukážem, čo tým myslím. Ale myslím, že je to jednoduché, že to pochopíte z toho, čo hovorím. To znamená, že ide o vytváranie obrovských blokov, ale nie takých ako mestské bloky. Ale oni majú dimenziu niekedy 5x5 km, niekedy kilometr x kilometr, niekedy pol kilometra krát pol kilometra. To znamená, že sú o mnoho väčšie. Možno. Ja to ešte skúsim, ako to pôjde. Vľavo je územie pre Košice, vpravo územie vytipované pre Bordeaux. A toto je to, o čom hovoríme vlastne, že čo sú problémy periférie. Jedna je rozťahovanie sa, ďalšie je nespojitosť s centrom a naše riešenie je prepojiť to a vyrábať ako keby taký gradient, ktorý plynule prechádza, že tá periféria je pohltená. Ale zároveň sme si povedali, že periféria má svoje kvality a tie kvality sú sloboda, komunita, ktorá tam je, že nemá žiadny plán, je plná ruín, ktorým sa viažú nostalgické a romantické pocity, je plná dočasnosti, čo je veľmi zaujímavá kvalita, je recyklovateľná a recyklovaná, čo je znova veľmi zaujímavá kvalita, je útočiskom pre rôzne okrajové skupiny ľudí, ktorí inak v centrálnych častiach mesta možno nemajú svoje miesto, je hybridná, mieša nečisté s čistým, vysoké s nízkym, je nízka a
je pragmatická, používa riešenia, ktoré fungujú a tak ďalej. Je lacná, je neoficiálna, má množstvo vecí, takže chceme ju premeniť na niečo centrálne, ale zároveň chceme, aby tam zostalo množstvo, alebo aspoň niekoľko z týchto zaujímavých vlastností. A teda ten náš návrh sa volal, že návrh bez vízie, pretože vlastne je ako keby veľmi polopatistickým a sedliackým rozumom vyriešeným riešením pre nás. Možno mi potom poviete, že ani nie, keď sa na to kriticky pozriete. A ide o to, o čom som hovoril, že staviame len na okraji. Pokiaľ na ľavej strane máme mesto, na pravej máme nejaký satelit, medzi tým je tá periféria, ktorá je rozbitá, bez nejakých mestských vlastností, tak naša úloha je vytvorenie tých mestských vlastností a vytvoríme ich po obvode, urobíme tú Potemkinovú kulisu, urobíme ten potenciál a v strede necháme rozvíjať sa tú perifériu. Tam môže existovať, tam je tá krajina nedotknutá. Takže ak prechádzate z mesta do satelitu, toto bolo konkrétne na Bordeaux myslené, alebo aj na Košice, lebo tam sa riešila časť medzi historickým jadrom a medzi sídliskom, tak nemáte pocit, že prechádzate cez zničenú krajinu, kde sú Tesca, Balmaxy a všetky tieto veci obklopené parkoviskami, ale máte pocit, že prechádzate znova mestom, ktoré má fasádu, ktorá je živá, má mestské vlastnosti. A pokiaľ sa vám zdá, že vám chýba niečo z tej periférie, tak stačí len prekročiť tú fasádu a dostanete sa do obrovského dvora, ktorý zachováva všetky tie periférne vlastnosti. Takže pokiaľ toto sú tie hlavné spojnice, tak naša úloha je identifikovať v nich tie sektory, okrúžiť tie sektory funkciami a tým vlastne vytvoriť tie Potemkinové dediny a potom vlastne tá štruktúra by vyzerala nejak takto. V čase sa to môže vyvíjať postupne, nie je nutné to stavať nejakým prísnym plánom, jediné pravidlá sú dodržať uličnú čiaru. Toto je navrhovaná štruktúra, ktorá má vlastnosti mesta, pokiaľ krúžite okolo nej, po tých žltých. Má vlastnosti z periférie, teda tie, o ktorých som hovoril, pokiaľ sa dostanete za tú Potemkinovskú fasádu dovnútra. A ak by sme si to bližšie rozobrali, tak to funguje ako niečo, čo v histórii architektúry nazývame poše. To sú vlastne kapsičky, ukryté v nejakom hrubom múre alebo program ukrytý mimo hlavného programu. Často sa stáva, že napríklad máte kostol, ktorý má nádhernú loď a v tých bočných múroch, ktoré to celé nesú, sú nenápadne ukryté malé kaplnky. To architekti volajú kapsy alebo poše. A my si myslíme, že tam by sa dali vyrábať takéto zárodky urbanity a kvalitných vecí, že pokiaľ vyrobíme ten mestský blok, alebo teda ten náš periférny blok a naplníme ho takýmito kapsami, alebo vložíme tam takéto kapsy, my ich nazývame, že urbánne folies, alebo teda také po slovensky povedané mestské blbosti, alebo blbinky, alebo srandičky. Folies je lepšie slovo, lebo vlastne není tak pejoratívne. Ale vyjadruje niečo, čo nie je úplne potrebné, čo človek nepotrebuje, ale dáva mu to kvalitu, ktorá jeho život obohacuje. V tomto prípade to boli lóžie, arkády, rôzne prekryté miesta, rôzne dvory, vertikálne svetlíky, všetko to, čo keď idete do starého mesta, do takého ozajstného historického mesta, tak všetko tam nájdete navrstvené, všetky tie pekné mestské zákutia. Tak to voláme urban folies a tie by tam mali byť ako zárodky tej urbanity. Že nemala by to byť len hladká uličná čiara, ktorá je odkudzujúca, ale musí to mať aj tieto kvality, ktoré sme identifikovali a nazvali. A vlastne každý investor by bol povinný vždy, keď bude budovať nejakú vec, nejaký svoj dom, tak musí vybudovať v ňom aj toto urban folie. Tu napríklad vidíte nejaké stĺporadie dole, to znamená nejakú arkádu, tu sú nejaké dvory, tu je podchod, tu sú všelijaké prechody krížom cez ten dvor a tak ďalej. Každý ten dom musí mať takúto kvalitu. Takže pravidlá sú uličná čiara, ktorá vlastne vymedzuje tú štruktúru. Potom tu sú tie folie, teraz vidíme, že ako sa tá mestskosť pomaličky prelieva do tej periférie,
Že není to len čiara, ktorá nás odrezáva, ale má to množstvo zákutí. To sú tie lóžie, arkády, dvory, svetlíky a tak ďalej, pasáže. A toto tam je len premietnuté ako pomer tej štruktúry a mestskosti, mestského programu. Nejaká jednoduchá skica toho, ako by to mohlo vyzerať. Zrazu namiesto tých beatboxov a malých všelijakých rozpliznutých vecí máme pomerne pekný bulvár. Samozrejme je otázka, či by tam bolo toľko ľudí, ako sme si ich tam nakreslili. Ďalšia vec je identifikácia tých kvalít periférie a práca s nimi, takže tie sme si znova pomenovali, že čo to je a aké môžu byť bodové, lineárne, plošné, to sa týka teda ich kompozície a potom podľa funkcií sme ich rozdelili a tu vidíte len niekoľko z nich, napríklad bežecká dráha, potom zabudnutý žeriav portálový, ktorý tam niekde je, potom také tie klasické akože kontajnerové nejaké sila a kontajnerové bývanie, sady ovocné, vytvorenie nejakých dráh pre bicyklistov, skateboardistov a husenkových dráh a tak ďalej. To znamená všetky tie okrajové programy, že keď príde cirkus alebo keď príde nejaká zvláštna skupina ľudí, tak sa usadzuje na periférii a tam funguje, pretože v centre nemajú miesto. Tu je identifikácia a práca s tými periférnymi fólií, alebo teda periférnymi kvalitami. Toto je konkrétne v Košiciach. Sme identifikovali ihrisko, sád a tam boli ešte nejaké body záujmu, s ktorými sa pracovalo. A toto už je potom spojenie tých periférnych a urbánnych štruktúr. Vlastne keď sa tie budovy by mali ešte teda ďalšie pravidlo, že musia nejakým spôsobom ubytovať alebo prijať aj tú perifériu. Nielen ako, že ju budú akceptovať, ale že ju musia pohltiť. To znamená, že môžu hybridizovať, môžu parazitovať, alebo ona môže parazitovať na nich, môže sa z nich vyberať, pridávať, alebo môže tam byť nejaká juxtapozícia tých vecí. Toto je vlastne potom nejaká výsledná štruktúra. Predstavujeme si to tak, že naozaj to bude veľmi rôznorodé. Toto je pohľad z tej vnútornej časti. Pokiaľ vpredu si to predstavujeme ako bulvár, tak vnútri naozaj je to od zeleninárskej záhradky, nejaké industriálne zbytky, až po urban farming a tak ďalej. Vymysleli sme na to pravidlá, ako by to fungovalo, ako by sa to malo navrhovať, ako by to malo správať a ako by sa to malo správať. Čo považujeme za hlavné výhody tohoto návrhu je rôznorodosť a to znamená, že teraz typologická, že môžu sa tam miešať bytové. Tuto konkrétne sú vyznačené napríklad, že bytové a športové zariadenia, potom ofisy, alebo teda kancelárie, ľahký priemysel a nejaké malé dielne, ktoré by neovplyvňovali príliš negatívne to bývanie. Kultúra, individuálne bývanie dokonca, zábava a tak ďalej. To znamená, že typologicky by to mohlo byť premiešané, čo znamená samozrejme, že to bude premiešané aj kompozične, že tie veci by naozaj boli veľké, malé, rôzne mierky, rôzne kvality stavebné. Toto je analýza dopravná, ako by to fungovalo a toto sú potom vlastne finálne návrhy, začlenenie do štruktúry Košíc a do Bordeaux. Toto je tým, ktorý na tom pracuje. Teraz trochu na odľahčenie o týchto periférnych tém vám ukážem niekoľko domov, ktoré sme robili a znova sme si vymysleli takú stratégiu. Sme nepracovali s domami ako s nejakými kompozíciami, veci, ktoré by sme chceli alebo mohli dosiahnuť, ale povedali sme si, že vyskúšame takú sériu domov, nazvali sme ich parametrické, teda navrhované podľa určitého kľúča alebo navrhované podľa určitých vlastností a tie vlastnosti sú jediné, alebo teda radi by sme si mysleli, že sú to tie vlastnosti a len tie vlastnosti, ktoré navrhnú ten dom, bez toho, aby sme my dopredu vedeli, ako ten dom bude vyzerať. Takže nazbierame si nejaké požiadavky klienta, zoberieme nejaké vlastnosti miesta, zoberieme možnosti technologické, ktoré každý daný stavebník má k dispozícii a z toho proste
nejakým spôsobom vyskladáme ten dom. Že nebudeme si dopredu hovoriť, chceme dom väžu, alebo chceme dom, v ktorom sa bezbariérovo pohybuje. Keby nič z toho, čo architekti dopredu si niekedy dávajú, ako také ciele, tak nič z toho nepoužijeme, ale použijeme len tie parametre tú sadu. Takže toto je jeden z domov, bola to prestavba takéhoto starého domu a parametre boli výhľad, pretože je tam nádherná záhrada, klimatické podmienky a ako keby regulácia tepla, pretože malo ísť o podkrovie, zadanie bolo podkrovie a podkrovie je veľmi nepríjemná vec niekedy na bývanie, keď na neho svieti slnko. Takže pokým ten parametr výhľadu, o ktorom som hovoril predtým, sme riešili tak, že investorové zadanie bolo strešné okná, my sme si povedali nie, cez ne nič nevidno, tam musí byť fasáda, to znamená, že fasáda, vytiahneme ten dom vyššie, dáme do toho klasické okná, ktoré sú vertikálne, aby sme videli dobre do záhrady, takže vedeli sme, že tam musí byť fasáda, vedeli sme, že keď to má byť šikmá strecha a podkrovie, takže určite nemôže byť na juh, takže jej najväčší sklon a najväčšia plocha by mala byť na sever. A ďalším zadaním bolo otočenie na svetové strany a ďalším bolo, že malo to byť pre 2 chlapcov a 1 dievča, to znamená 2 izby a 1 kúpeľňu. Ďalším limitujúcim faktorom bolo, že investor pracuje s drevom, takže malo to byť čo najviac dreva a nesmela to byť rovná strecha. Keď sme to zmiešali dokopy a snažili sa z týchto faktorov niečo dostať, tak sme dostali vlastne taký dom, ktorý má na svojej pôvodnej podstavbe 3 malé domčeky. Jedna je kúpeľňa, jedna izba pre dievča a tá väčšia je izba pre chlapcov. Veľmi jednoduché riešenie, ktoré vlastne prináša dobrú orientáciu na svetové strany, výborný výhľad do záhrady a zároveň ten najväčší sklon bol na sever tej strechy, takže sa až tak neprehrieva. Toto je kvôli čomu sme robili tie okná klasické, aby keď aj človek sedí, alebo dokonca leží v posteli, tak aby niečo videl z toho nádherného kraja. Takže ten dom vyzerá na prvý pohľad inak, trochu inak možno, než tie susedné domy, ale je to dané tým, čo som hovoril tými parametrami. Tie rôzne sklony a rôzne zaseknutia vyplývajú z konštrukčných možností, to znamená urobiť to tak, aby tam bolo čo najmenej dreva, aby boli čo najkratšie tých daných možností. Relatívne sa nám to podarilo, na konci sme ale museli jednu tú izbu, chlapcom sa prestalo páčiť, že budú spolu, takže sme museli rozdeliť na polovičku, to znamená, že jeden z nich dostal, keď sa vrátim naspäť, dostal z tej veľkej izby dostal len polovičku, takže tomu je tam trochu teplo, pretože majú malú. Takže všetky tie parametre, ktoré sme si dali, nakoniec fungujú. Jediná vec tam nefungovala a to bolo to teplo. Ale bolo to dané tým, že sme na konci porušili tie svoje pravidlá. Takže sme si vlastne overili to, že nemali sme to robiť, mali sme sa držať toho, čo sme vymysleli. Ďalší dom, znova rurálny príklad, dostavba medzi 2 existujúce domy a znova sme si povedali, že je tu nejaký pôvodný dom, ktorý treba vybúrať, majiteľovi patrí tá ľavá časť, to veľké krídlo, tu napravo je nejaký sused. Ten nový dom treba prepojiť s tou ľavou časťou aj v spodnom podlaží, aj v hornom podlaží. Nesmieme ísť príliš vysoko, pretože je to dedina, môžeme sa držať tak maximálne štítu susedného domu. Smerom, odkiaľ sa my pozeráme, je nádherný výhľad, sú tam malé Karpaty s krásnym hradom, ale zároveň je to severná strana. A zároveň je to pozemok investora. Na druhú stranu, vlastne kam sa pozeráme, je na hranici domu hranica pozemku, takže je veľmi ťažké umiestniť tam nejaké okná, pretože to nepatrí investorovi, díval by sa niekomu inému do domu alebo do záhrady, ale zároveň je to strana, z ktorej prichádza slnko. Takže toto boli limity a potom program investora, ktorý nám naložil toľko programu, že by sa to zmestilo do 2 domov, nie do jedného. Takže sme rozmýšľali, ako to celé naplniť a vlastne vymysleli sme takú priestorovú slučku, ktorá na mieste, kde ostatné domy majú 2 podlažia, ako ten vľavo, alebo 1 podlažie, ako ten vpravo, tak my sme dokázali napchať 3 podlažia a vyriešiť tak keby plošné a programové nároky investora. A čo sa týka toho výhľadu na sever, to sú tieto veľké okná dole, výhľad na tie Karpaty.
Osvetlenie z juhu sme vyriešili tak, že sme vysekli z toho domu takú terasu a okná sme zasunuli do hĺbky. Tým sme vyriešili problém intimity, že nemáme okná na strane, kde je hranica pozemku, pretože tá je tu, ale zároveň máme veľmi veľkorysé a veľmi dobré osvetlenie a zároveň nám to vyseknutie terasy rozdelilo, rozčlenilo ten veľký otvorený pôdorys dole, pretože nám vzniká nejaká nízka miestnosť a potom nejaká vysoká. Použili sme schody ako deliaci princíp namiesto stien, tým sme ušetrili nejaké miesto a zároveň tie schody slúžia ako auditorium, pretože klient je profesor, má nejakých doktorandov, tam si ich posadí 5 alebo 6 na tie schody a prednášajú. Takže chodia k nemu domov. Toto je nejaký rejs, ktorý ukazuje to, že sme vlastne išli na nejaké minimálne výšky 2,30, aby sme na mieste, kde teda vedľa stojí dom s jedným podlažím a pod krovím, my zmestili 3 podlažia. Takže takto to vyzerá z tej južnej strany, kde je svetlo. Tu vidíte terasu, ktorá má tie zasunuté okná. Tu je potom ešte jeden zasunutý svetlík, ktorý využíva podobný princíp ako ten horný. Na jednej strane sprcha, na druhej strane knižnica. A dole sú potom také vysoké okná, ktoré začínajú nad hlavou, takže tie nekazia ten dojem intimity. A toto je pohľad zo dvora. Z jednej strany sa ten dom tvári ako väža, ako keby len rozšírenie spodnej časti toho susedného domu, z druhej strany sa tvári ako rurálny dom alebo teda vidiecký dom s tým, že tam prichádza to také sklonenie sa k tomu susedovi a nepretrčal príliš. Takže od hrebenia veľkého domu postupne prichádzame k hrebeniu malého domu. Takže takto to vyzerá v realite. Tu vidno vlastne ten priestor. Čo je na tom dome príjemné je, že vlastne je to taká slučka priestorová a postupne ako vychádzam po schodisku na druhé podlažie, toto je teda na tom strednom, druhom, tak mám rôzne výhľady od severu až potom vlastne na juh, keď vidím hore na tú terasu a som v úrovni nad strechami, stojím na terase a som nad strechami takmer všetkých okolitých domov, takže je tam nádherný výhľad aj na obidve strany toho domu. Toto je ďalší dom, ktorý sme znova spracovali takouto metodou, ktorú my voláme parametrická, a toto sa znova týka periférie alebo suburbie, ale teraz nie v takomto veľkom meritku, ale v takom meritku menšom, meritku domu rodinného. A ide o to, že klasický developerský pozemok, ktorý sa na Slovensku momentálne najviac predáva, má šírku od 16 do 20 metrov a dĺžku od 20 do 30. To znamená, že je to pomerne úzke a limitujúce, pretože musíme zachovať odstupy na každú stranu 3,5 metra k susedovi, takže nám tam zostane relatívne málo priestoru na realizáciu domu a kvalitného nejakého pobytového priestoru v záhrade. A rozmýšľali sme, samozrejme najlepšie riešenia v takomto prípade sú radové domy alebo atriové domy, ktoré znova šetria tú pôdu a šetria priestorom, nevznikajú hluché medzipriestory medzi nimi, ale v tomto prípade to bol individuálny stavebník, ktorý proste chcel dom, neprichádzal do úvahy zmeniť myslenie všetkých ľudí na ulici, takže sme rozmýšľali, ako vytvoriť pre človeka, ktorý žije na pomerne malom pozemku, úzkom pozemku, ako pre neho vytvoriť intimitu takú, aby všetky jeho okná nesmerovali k susedovi, a pretože svetlo prichádza od suseda v tomto prípade z pravej strany. A vymysleli sme pomerne jednoduchý systém znova, ako ten parameter toho, že nechcem sa pozerať susedovi, chcem mať vlastné dvory, vlastný súkromný dvor. Nám vygeneroval takúto jednoduchú hmotu, ktorá má 3 atria, alebo také pol atria, 3 zaseknutia a všetky okná v tom dome sú umiestnené tak, že sa pozerajú buď sami na seba, alebo sa pozerajú do záhrady. To znamená, že tu je jedno vyseknutie, kde sa z obývačky dívam do spálne, zo spálne do obývačky a na druhej strane z obývačky sa dívam do vlastnej záhrady. Takisto potom mám ďalšie také vyseknutie tretie, vlastne to prvé, druhé, tretie, ktoré prisvetľuje kuchyňu a prináša svetlo a vzduch do kuchyne. Potom je tam ešte také štvrté, ale to je servisné to. Takže to je vlastne diagram, že čo sme chceli dosiahnuť. Nechceli sme, aby ten dom bol stratený v tej štruktúre tak, že dívam sa 7 metrov niekomu inému do okien, ale proste, aby sme mohli maximálne intimne fungovať. Model vlastne, ako to vyzerá.
vizualizácia, ukážem rovno realita tu presne vidno to, o čom hovorím, že sused ďalší si postavil dom a ešte k tomu prilepil garáž hneď na hranicu, to znamená, ak by sme boli umiestnili okná smerom k susedovi, tak sa dívajú ani nie 3 metre do jeho steny. To isté platí na opačnú stranu. A vlastne nie je možné umiestniť všetky tie izby tak, aby sme sa dívali do záhrady, pretože klient nechcel dvojpodlažný dom. Vyslovene trval na tom, že musí byť jednopodlažný. Takže tým, že sme meandrovali ten dom, tak sme vytvorili podľa nás relatívne dobrý súkromný priestor. Tuto vidno, že tento stával po nás a už to trochu opakoval. Nič sa mu to nepodarilo, ale snažil sa to urobiť podobne. Takže takto to vyzerá v realite. Toto je vlastne komunikácia toho domu s pozemkom a tu vidno, ako vlastne on komunikuje to obývačkou so spálňou, ktorá je v tejto časti a samozrejme, že čiastočne vidno aj na tú ulicu a čiastočne teda vidno aj do toho domu. Toto je to kuchynské zaseknutie, o ktorom som hovoril, kde sa vlastne prisvetlí kuchyňa. A ako aj klasickým oknom, tak ešte aj hodným svetlíkom. To je pohľad na to obývačkovo raňajkové atrium, ako si ho my predstavujeme, že tam sa vlastne dá zo spálne prejsť do obývačky po exteriéri, alebo tam vlastne raňajkovať, obedovať. Toto je potom tá hlavná časť záhrady. Znova vstupná časť od garáže. Pohľad z obývačky do spálne, zo spálne do obývačky. Pri otvorených dverách sa dá vlastne prejsť interiérom, ale aj exteriérom. Zo spálne sa dívam až do záhrady, síce je to cez 3 okná, cez 3 kulisy, ale zase je to ako keby s príjemným orámovaním a dívam sa do vlastnej záhrady. To znamená, že nielen vidím to, čo ja chcem, ale mám pod kontrolou aj svoju rodinu, pod kontrolou rodiny, to je zle povedané. Môžem komunikovať so svojou rodinou, aj keď som v spálni a oni sú v záhrade. Ja mám teraz malé deti, takže mám pocit asi, že ich musím mať pod kontrolou. Preto hovorím o kontrole.